Začiatok podnikania formou živnosti je na Slovensku aj v Čechách jednoduchší proces ako založenie spoločnosti. V Českej republike stačí ohlásiť voľnú živnosť na živnostenskom úrade, prípadne elektronicky, a uhradiť správny poplatok. Ten je vo výške 1000 korún, ak podávate žiadosť papierovou formou, a 800 korún, ak podávate žiadosť elektronicky. Na Slovensku je nulový poplatok za ohlásenie voľnej živnosti pri elektronickom podaní. Pri osobnom podaní je to 7 eur za každú voľnú živnosť. Pri remeselných či viazaných živnostiach je poplatok vo výške 11 eur elektronicky a 22 eur za papierové podanie, a to za každú takú živnosť. Vydanie živnostenského listu trvá spravidla len niekoľko pracovných dní. V Českej republike má úrad na vybavenie 5 pracovných dní. Obe krajiny vyžadujú splnenie odbornej spôsobilosti pri regulovaných živnostiach a bezúhonnosť podnikateľa. Na Slovensku existuje možnosť jednotného registračného formulára. To znamená, že pri ohlásení živnosti je možné zároveň oznámiť začatie podnikania daňovému úradu aj zdravotnej a sociálnej poisťovni. Naopak, v Českej republike sa živnostník neregistruje k dani pri začatí podnikania. Ak si to celé zhrnieme, tak časová náročnosť je porovnateľná v Českej republike aj na Slovensku a vstup do podnikania je v oboch krajinách podobný. Ale keď si porovnáme elektronické ohlásenie voľnej živnosti, tak na Slovensku neplatíte nič, ale v Českej republike 800 korún. Sledujte nás, nech vám neuniknú ďalšie zaujímavé tipy a informácie.